Na dvore podielnického družstva vo Veľkých Raškovciach môžete vidieť všetky farebné varianty mangalice. Svetlú, ryšavú a tzv. Lastovičie brucho. Tento čierny kanec má brucho sfarbené do biela ako lastovička, ale okamžite ako vyšiel z maštale, ľahol si do bahna. A tak skutočnú farbu jeho brucha vám môžeme ukázať len na fotografii. Podmienky, v akých sa mangalice cítia najlepšie, sa zdajú byť pre zvieratá nevhodné. V skutočnosti si takto prepracujú každý výbeh. Oni potrebujú mať čím viac prírodných podmienok, čiže ako vidíme, potrebujú mať to blato. Keď je veľké sucho, tak chlapci im normálne púšťajú vodu, polievajú vodu. Oni sa potrebujú dostať do toho blata. Veľmi ťažko sa vychovávajú na pevnej podlahe. Skúsili sme to, mali sme potom problém, bol tam rýchly rast a nohy nezvládli hmotnosť tela. Mangalica bola vyšľachtená v Karpatskej kotline v 19. storočí. Vznikla skrížením s polodivými prasatami a mang v jej mene znamená kríženec. Výborne sa jej darí na podunajských nížinách. Vďaka kučeravej srsti a hrubej slanine sú tieto prasatá odolné voči zime. Rozdiely vo farbe srsti sprevádza aj iná odlišnosť. Sivá mangalica má výťažnosť 50% mesa, 50% mastí a tie ostatné už majú viac mesa, majú tam okolo 60% mesa a 40% mastí. Je to masné plemeno. Mäso mangalice, vlastne ako aj mas mangalice, cholesterol celkový má. Čiže nie je pravda, že nemá cholesterol. Majú okolo 27% menej nenasýtených mastných kyselín, s tým, že majú menej zlého cholesterolu. Dá sa povedať, že z mangalice by ste si mohli dať o štvrtinu či o tretinu väčšiu porciu a príjmete rovnaké množstvo zlého cholesterolu ako v mese iných plemien prasiat. Mangalice sa vyvíjajú pomalšie ako iné plemená ošípaných a do plemenitby sa zaraďujú približne vo veku 1 roka. Prírastky sú veľmi slabé, keď dosiahnu 20 dk, tak to už je dosť dobré. Čo naše odchováme do 8 mesiacov, na mangalice treba niekedy až 2 roky, aby sa dosiahli do tej metrák a pol. Treba povedať, že majú aj nižšie vrhy, okolo 6 kusov, 8 kusov je už to dobré. Pri mangalici my sme tu mali už aj 12 až 14 kusov na jeden vrch. Prasiatka sú ako malé diviaky, pruškované a neskôršie si zoberú svoju ako farbu vlastnú. Mäso mangalice je vďaka prerastaniu tokovými bunkami krehké, slanina je menej tuhá, masť je rečšia a lahodnejšia ako u iných prasiat. Navyše majú výrobky z mangalice dobrý marketing. Hoci sú dvojnásobne drahšie ako u iných prasiat, darí sa ich predávať. Za určité obdobie ten chov mangalice na Slovensku sa celkom strátilo. Teraz za posledných 5 rokov sa to začalo trošku obnovovať, ale viac je to z hľadiska agroturistiky a ako hobby chov. Vlastne Maďari to majú ako národné bohatstvo chránené a výrobky z mangalice by sa nemali predávať. Dá sa rozmnožovať, dá sa chovať na Slovensku, ale ako výrobky z toho majú oni chránené. S tým, že začali tu chovy, ktoré začali rozmnožovať mangalice za účelom odporázania vyrábať slaninu alebo klobásu z mangalice. Potom sa dostali do konfliktov s určitými výrobcami z Maďarska, takže to začali krížiť s durokom a premenovali to na manga durok. A takto manga durok, kríženec mangalice a duroka, vyzerá. Asi bude lepšie priberať, možno produkty z neho budú mať nižšie výrobné náklady, ale mangalicu určite nenahradí. Sú takí ľudia, ktorí to kupujú každý rok pravidelné pre vlastnú potrebu, už len kvôli tomu, že je tam menej toho zlého cholesterolu, ale inakšie ako extra dajak na výťažnosť nie je taký veľký záujem.
Pochopiteľne kvalitu mäsa výrazne ovplyvňuje výživa zvierat. Tu vo Veľkých Raškovciach majú už 12 rokov ekologické hospodárstvo a krmia vlastnou pšenicou, jačmeňom, prípadne kukuricou. Mangalica sa cíti dobre iba v takýchto podmienkach. Priemyselné veľkochovy jej nehrozia. Preto zvieratá s osrstením pripomínajúce ovce zostanú na trhu s bravčovým mäsom vo výraznej menšine.